Rieka zbierka uvádza zbierku vyučovania kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Z 20. kapitoly a knihy skutkov čítame prvých 12 veršov. Keď potom prestal nepokoj, povolal si Pavel k sebe učeníkov, napomenul ich a odoberúca vyšiel s nimi a odišiel do Macedónie. A keď prešiel tie kraje a ponapomínal ich mnohými slovami, prišiel do Grécka. A keď tam pobudol 3 mesiace, že sa Židia boli na neho nachystali, keď sa mal plaviť do Sýrie, bol tej mienky, že sa vráti cez Macedóniu. A išiel s ním až do Ázie Sopater, syn Pirhov, Berean a z Tesaloničanov Aristarchus a Sekundus a Gaius Derbiansky a Timoteus a Ázianie Tychikus a Trofimus. A my sme sa odplavili po dňoch nekvaseného chleba z Filip a prišli sme za 5 dní za nimi do Troady, kde sme strávili 7 dní. A v prvý deň týždňa, keď sme sa zišli lámať chlieb, Pavel hovoril s nimi, lebo mal na druhý deň odísť a preťahol slovo až do polnoci. A bolo hojne svetiel vo vrchnej dvorane, kde sme sa boli zhromaždili. A istý mládenec, menom Eutychus, ktorý sedel na obloku, bol premáhaný hlbokým spánkom, keď dlho hovoril Pavel, a keď bol premožený spánkom, padol z tretieho poschodia dolu a zodvihli ho mŕtvého. Tu zišiel Pavel a padol na neho a objal ho a povedal: "Neznepokojujte sa, lebo jeho duša je v ňom." A zase vyšiel a lámal chlieb a jedol. Keď sa hodne s nimi pozhováral až do svitania, tak odišiel. Mládenca dovedli živého a veľmi sa potešili. Dnes budeme hovoriť niekoľko rôznych, celkom odlišných tém, ale najskôr by som sa vás chcel spýtať, či si už pamätáte, lebo som viackrát o tom hovoril, že ako prekladáme slovo napomínal. Povzbudzoval. Takže prosím vás, to by bolo dobre si zapamätať, pretože ja mám taký dojem, že taký problém nás Slovákov, ak si to tak môžem trúfať povedať, je, že sa nevieme vzájomne povzbudzovať, ale sa vieme dobre napomínať, nie? Čo myslíte? Ja mám osobne taký stály dojem z toho, ako spolu nažívame, ako národ, a potom sa to prejavuje aj v cirkvi, že sme veľmi silní v napomínaní, v kritizovaní, v tom, že niekomu vieme povedať, čo robí zle, ale keď niekto robí niečo dobré, málo kto naozaj vie povzbudiť alebo nejak liečiť slovom. No? Keď je zle, tak sme rýchli, ale keď je dobre, tak si povieme, a to je tak za chvíľu bude zle. Takže toho dobrého sa málo objavuje. Takže myslím si, že tento postoj prešiel aj do tohto prekladu brata Roháčka, ktorý bol Slovák však, prekladal do slovenčiny, a my sme vďační za jeho prácu. Tá Biblia je naozaj obrovská práca, takže nemrád by som bol, aby sme mali nejaký dojem, že to je zlý preklad alebo čo. To slovo, ktoré je to preložené ako napomenul ich, to máte v prvom verši, napomenul ich, potom v druhom verši a napomínal ich mnohými slovami. To slovo je slovo parakletos alebo parakalo, z ktorého je slovo potešiteľ alebo utešiteľ, Duch Svätý, ano? To som už neraz hovoril a ja to stále znovu chcem pripomínať, aby sme si uvedomili, že ak by sme tu chceli toto preložiť ako napomínal, tak by sme museli aj Ducha Svätého nazvať napomínateľ. On síce vie napomínať, čo? Aj súdiť vie Duch Svätý. To je Boh a on je aj sudca. Ale vieme, že v tom slove, kde pán Ježiš povedal, pošlem vám iného tešiteľa, nám neposlal sudcu, ale nám poslal naozaj potešiteľa však, pretože je napísané, že tým, ktorí sú Kristovi, preto už nie je to žiadneho odsúdenia. Však? Takže keby nám poslal napomínateľa, ktorý nás stále bude súdiť, a potom je napísané, že nie je žiadneho odsúdenia, tak to by bolo také divné však. Takže preto je veľmi dôležité, aby sme rozumeli tomu, že kresťania sa vzájomne nie natoľko napomínajú, ako povzbudzujú. Tak si zamyslite,
Kedy ste naposledy niekoho povzbudili? Kto bol smutný, alebo niečo robil a už bol unavený? Alebo tak. Máte to na mysli? No, tak to je len taký úvod. Ja by som dnes chcel hovoriť o iných troch veciach. V tomto texte je to text, ktorý je plný deja. A chcel by som hovoriť o spoločenstve lásky, ktoré sa tu prejavuje. A potom o tom, že čo je to smrť v kresťanskom chápaní, lebo tam však ten Eutychus zomrel a predsa nebol mŕtvý nejako. Však. A tretiu vec, chcem hovoriť o sobote. Tá otázka soboty je dosť aktuálna, pretože máme cirkev, ktorú niektorí považujú za necirkev, iní zase za cirkev. Ja si myslím, že sú medzi nimi ľudia, ktorí poznajú pána Ježiša, tak ako aj v iných sú ľudia, ktorí sú zákonníci a ktorí spoliehajú na to, že dodržiavajú sobotu. Tak ako, ja neviem, ak baptista sa spolieha na to, že je pokrstený, tak asi ďaleko nedôjde, čo poviete. Všetci sme spasení z viery v pána Ježiša Krista. Takže ja by som nechcel teraz hovoriť nejak na túto adventistickú cirkev, ale zase učenie o sobote si musíme povedať, pretože tu sa kresťania zišli prvý deň v týždni a chceme si o tom niečo povedať. No ale poďme od začiatku a pozrieme sa na spoločenstvo lásky. V tejto udalosti, alebo v týchto udalostiach, ako ich tu čítame, viackrát vidíme kresťanov, ako sa schádzajú a čo robia spolu. Schádzanie kresťanov je čosi, čo nám písmo hovorí, neopúšťajte spoločné zhromaždenie však. To nie je náhoda. Niektorí ľudia si myslia, že kresťani môžu byť aj nejak individuálne, mimo cirkvi, sami. Ale písmo nám dáva tento priamy príkaz, neopúšťajte zhromaždenie, ale teda neodchádzajte z neho a že by ste žili sami, pretože telo Kristovo, ak má spolu fungovať, tak sa musí schádzať. To je napríklad jeden dôvod. A ja by som chcel vidieť, čo vlastne tu spolu robili. Čo tí kresťania spolu robia, keď sa schádzajú? Čo je potrebné? No, neviem, či ste si to tak nejak všimli, ako sme to čítali, ale napríklad v druhom verši hovorí, že mnohými slovami ich povzbudzoval. Aj mnohými slovami. Potom v 7. verši je napísané, že pretiahol slovo až do polnoci. Hej. A potom, keď ten chlapec spadol a on sa modlil za neho, tak potom rozprával až do svitania. Hej. Takže tu máme všade dojem, že to ich spoločenstvo trvalo dlho. Hej. Že mali na to čas. A ja by som z toho chcel jednu prvú dôležitú vec alebo takú tézu odvodiť, že kresťania, keď majú spoločenstvo, tak majú jedni na druhých čas. Čas. Súhlasíte s tým? Môžete mať s niekým spoločenstvo, keď nemáte jeden na druhého čas? No ak nemáte čas a myslíte už na to, čo budete robiť za chvíľu, tak vaše spoločenstvo je veľmi slabé a v skutočnosti to aj nie je hlboké spoločenstvo, pretože ak človek už má na mysli, čo idem robiť, sa niekde ponáhľam, nemám čas, tak sa nemôže naozaj ponoriť do tej situácie. Neviem, či ste to si všimli, keď ste v zhromaždení alebo sa s niekým stretnete, niekedy sú chvíle, keď zabudnete na čas. Tak vám je dobre pri tom rozhovore, že sa pozrite, ale sú 2 hodiny ráno. Už ste to zažili? Kto to už zažil, že sa s niekým zahovoril a o 3:00 si zistil, že ešte sa rozprávajú? Nikto? To som iba ja? Tak kto? Hore ruku. A o koľkej? O 2:00? O 1:00, no dobre, no tak. No nie, že o 3:00 to musí byť však, ale stáva sa, že my sme sa nejakým rozprávali do 3:00, že sme sa nevedeli prestať. Ale to nie je podstatné. Nie vždy je to spoločenstvo kresťanské, že sa človek tak zarozpráva. Ja teraz nechcem hovoriť o tom, že to musí byť do 3:00. Ja len to chcem povedať, že keď človek sa má dobre spolu, kresťan s niekým, sa do hĺbky môže porozprávať, tak zabúda na čas. A
Ak máme pocit, že sa to musí načas skončiť, pretože inak nám to už ide na nervy, tak asi tam to spoločenstvo nie je príliš dobré. Samozrejme, že nedá sa to zobrať absurdne a teraz povedať, no ak niekto chce, aby sa zhromaždenie skončilo na čas, tak už tam nemá obecenstvo. Hej, to by sme prehnali však. Pretože sú veci, keď ide autobus alebo čo, a nemôžeme každý krát povedať, my sme zabudli na čas, pretože existuje aj čosi, ako sa volá disciplína alebo poriadok. Ale napriek tomu, ak nikdy neprežívam v kresťanskom spoločenstve tento jav, že zabúdam na čas, tak niečo s mojim srdcom nie je v poriadku. Hej? Ak vždy myslím na to, že kedy sa to skončí, a vždy mi je to záťažou. Niektorí ľudia trpia v zhromaždení. Cítia sa napätí a už by sa to malo skončiť. Lebo keď sa stretnú s iným veriacim človekom, tak cítia sa nesvojí, že majú sa rozprávať o niečom, v čom nie sú celkom doma. Hej? Keď ryba je na suchu, tak nemôže v tom plávať. Hej? Takže to zabudnutie na čas, tá radosť toho, že sa môžeme stretnúť, že sme spolu, tam je veľmi dôležitá. Druhý prvok kresťanského spoločenstva je rozhovor. Hej, to je také samozrejme, to vyzerá však, ale tu máme často spomínané v druhom verši, že mnohými slovami, v 7. verši hovoril s nimi, v 29. verši dlho hovoril, preťahol slovo, v 11. verši, keď sa hodne pozhováral. Hej. Malachiáš 3, 16 hovorí o tom, že a Hospodin pozoroval z neba, a no, nájdeme to, áno, by som to správne citoval. Malachiáš 3, 16. Tí sa zhovárali medzi sebou, tí, ktorí sa báli Hospodina druh s druhom, a Hospodin pozoroval a počul, a bola pred ním písaná pamätná kniha pre tých, ktorí sa boja Hospodina a myslia na jeho meno. To je zaujímavé slovo, však? Tí sa zhovárali tí, ktorí sa boja Hospodina, a Boh pozoroval, že sa zhovárajú. Prečo sa zhovárali? Pretože myslia na Hospodina. Keď myslíte na Pána a ste poddaní jemu, jeho slovu a jeho príkazom, tak sa chcete o tom rozprávať s tými, ktorí tiež poslúchajú Pána. Takže tá poslušnosť vedie k takémuto stretávaniu. Hej, tam je to jasne napísané. Keď myslíte na jedno, tak sa chcete s tými ľudí rozprávať. Je to taká prirodzená túžba. Ak sa už niekto pýta, prečo by som mal sa s niekým rozprávať, prečo by som sa mal stretávať, na čom mi je stretnutie okrem zhromaždenia. Hej, niekedy máte aj takéto námietky. Na čo sa mám stretávať s niekým, však zhromaždení sa stretneme. Hej? Takže zhromaždení sa nerozprávame medzi sebou však. Ja vám rozprávam z Božieho slova, o mne nemusíte nič vedieť a zase vy mne nič nerozprávate, však? Ale keď sa stretávame medzi sebou, tak sa môžeme porozprávať o svojom živote a tak ďalej. A ten rozhovor je tu jasné, že bol aj z Božieho slova, ale že sa aj zhovárali. Že sa zhovárali o tom, ako ide ten bežný život, ako ide duchovný život a tak ďalej. Takže to je druhý prvok kresťanského spoločenstva. Prvá podmienka je mať čas. Pliaga dnešnej doby je, čo? Nemám čas, nie? Už ste to niekomu povedali? Nemám čas? Ešte nie. To je škoda sa pýtať, však? Mať čas. Druhá vec je, že sa zhovárame, že si máme čo povedať. Nie len, že sa rozprávame, ale aj máme si čo povedať. Tretí prvok, ktorý tam je, že sa schádzali na lámanie chleba, a to je jedna dôležitá vec pri kresťanskom obecenstve, že pri lámaní chleba je Pán osobitným spôsobom účastný. Pretože tam On láme ten chlieb, duchovný. Pán Ježiš povedal, kto je moje telo a pije moju krv. Však pamätáte sa? Hovorí, moje telo je chlieb a moja krv je nápoj. To znamená, že keď jeme chlieb ako telo Pánovo, tým nechcem povedať, že sa to premienia, že naozaj jeme nejaké meso, rozumiete, to je katolický názor a to nesedí. Tam ide o to, že Pán je duchovne prítomný a podáva nám svoje duchovné telo a s ním sa stotožňujeme. To obecenstvo, to spoločenstvo je tam veľmi silné a to je ďalší prvok kresťanského spoločenstva, že to spoločenstvo nie je len, že máme čas jeden na druhého a nie len, že sa máme o čom porozprávať, ale že v tom kruhu, kde sa rozprávame, je jeden z účastníkov, kto?
Pán Ježiš. No to je silné slovo a ja mám takú, také nejaké tušenie, že to kresťania málo prežívajú, keď sa tak stretnú. Hej, že Pán je tam a že sa s nimi rozpráva. Hej, že tu máme rezervy. Ale to je súčasť kresťanského spoločenstva, že vieme, že Pán je tam, že ho reálne prežívame v duchu, že sa s ním môžeme rozprávať a prejavom toho je lámanie chleba. To je, tým sme mohli začať. Ja som len z praktických dôvodov, lebo najskôr sa tam spomína ten čas však, potom sa spomína slovo, potom sa spomína Pán. Ale Pán je v kresťanskom spoločenstve kde? Na prvom mieste. Tak? Ak tam nie je Pán, tak to už nie je kresťanské spoločenstvo. Takže to je tretí prvok. A štvrtý prvok, ktorý je taký, by som povedal, varujúci, je, že kresťanské spoločenstvo v duchu Božom nie je prosté alebo zbavené pokušenia. A to vidíte z toho, že oni sa zišli, bol tam apoštol Pavel, ktorý bol naozaj jeden z najväčších apoštolov, ja neviem, koho vy považujete za najväčšieho, ale apoštol Pavel dostal takú milosť, že napísal 17 listov do novej zmluvy, do Biblie. A list rímským je kľúčom k celej Biblii. Keby sme nemali list Rímanom, tak neviem, čomu by sme rozumeli. Skúste si odmyslieť to, čo viete z listu Rímanom. Skúste to niekedy. Čiže koľko vecí vôbec nebudete rozumieť. A tento apoštol tam rozpráva a teraz počas jeho, čo mám povedať, kázne, alebo učenia, alebo rozhovoru, z tretieho poschodia vypadne človek. Nestrasie vás? Ja mám dojem, že by nás nenapadlo, no títo ľudia tam dačo zle urobili. To asi nebolo celkom z ducha Božieho, čo tam robili, nie? Nenapadlo by vás to? No keby sa to stalo teraz, niekde, hej, by sme mali zhromaždenie, čo viem, konferenciu, niekde by sme boli hore, niekto sa tam zabije. Tí, čo to tam robili? No na čo ťahal do polnoci? No, mali skončiť o 9, nie? Čas, ľudia moji, kresťan má poriadok, o 8 má končiť spať, nemal ťahať do rána, že? Koniec. No a on nie, že by sa chytil za hlavou, povedal, jej, mali sme skončiť, ale hovoril do rána. No tak si to rozmyslite. He? Takže nemyslím si, že by sme mohli povedať, že to bol hriech, že ten chlapec vypadol. To nebol hriech, bol to hriech. Tak nebol, keby bol hriech, tak apoštol Pavel by ho nemohol skriesiť vlastne. A druhá vec, nebol by pokračoval ďalej. Tak by bol povedal, tak Pán nás napomenul, hej, že musíme dať pozor, rýchlo to rozpustíme, kým sa nezabije druhý. Takže tu je jedna dôležitá poznámka, že tam, kde je Duch Boží, pretože tu bol Duch Boží, to je 100%, tam bol apoštol Pavel, a my nemáme dôvod, keď on tam toho človeka vzkriesil, sa domnievať, že pri ňom nebol Duch Boží. Ale napriek tomu, že tam bol Duch Boží, tak bola tam aj to, čo by sme mohli nazvať ľudská slabosť alebo fyzické obmedzenie. Ten chlapec bol premáhaný spánkom. Poznáte to v zhromaždení, že vás premáha spánok? Poznáte to? Vás niekedy premáhal? Niekedy si treba dať spendlík pod bradové, to by zbudilo. Ale to kazatelia poznajú, že ľudí premáha spánok, však? A tohto chlapca premáhal spánok. Napriek tomu, že tam bol apoštol, napriek tomu, že chcel to počúvať, pretože zrejme, že to chcel veľmi počúvať, tak ho premáhal spánok. A to je jedna pripomienka, že keď je Duch Boží prítomný, to ešte neznamená, že ľudské obmedzenia padajú a že ak je niekto naplnený duchom, alebo tak už nebude spávať a už nepotrebuje ani vzduch. Je zrejme pravdepodobné, nechcem povedať, že je to isté, ale je pravdepodobné. Tam je totiž napísané, že tam bolo veľa svetiel v 8. verši. A viete, keď bolo veľa svetiel, to nie je ako, že my máme elektriku, to boli fakle. A teraz, keď ich tam veľa horelo, tak vypálilo veľa kyslíka. Je možné, že tam bolo nabité ľudí, tí tiež niečo vydýchali. A teraz ešte tie svetlá, tak je možné, že tam bol dosť zlý vzduch. Hej? A čo je dým, alebo čo, že aj to svoje urobilo. A on bol sedel na okne, asi aby sa mohol nadýchať, no ale aj tak ho to položilo a spadol. Takže nesmieme byť taký, to je poučenie, že nesmieme byť taký veľmi hneď
súdiaci alebo kritický a tvrdiť, no tam sa stalo nešťastie, tam už pán nebol a to im za to, že mali dodržať poriadok. Toto je veľmi častá pripomienka ľuďom, ktorí sú v prebudení a ktorí chcú sa každý večer schádzať a chcú mať dlho zhromaždenie a stále sa majú o čom rozprávať. A keď sa im niečo stane, tak tí, čo to kritizujú, tak povedia, aha, vidíte, to preto. Hej. A tu, tento text nám to jasne ukazuje, že to nie je tak. Môže to tak byť niekedy, že urobia nerozumnosť, môže, že aj toto nebolo veľmi rozumné, že tam sedel, ale nie je to hriech, je to obyčajné ľudské obmedzenie. Druhá stránka veci je, že keď aj je Duch Boží s nami, musíme počítať s ľudským obmedzením. My si nemôžeme myslieť, že ak je tam Duch Boží, tak už sa nám nemôže nič stať, už nemusíme sa starať o to, aby bolo vetranie, aby, ja neviem čo, proste tie veci existujú a aj ľudia naplnení duchom musia sa poriadne vyspať a keď chcú ísť do zhromaždenia a tam nespať, tak musia prísť oddychnutí, nie? Takže to je také dobré poučenie z tohto. Pozrime sa teraz na tú vec ohľadom tej smrti. A chceme rozumieť tomu, že čo to vlastne tam Pavel povedal, že neznepokojujte sa, jeho duša je v ňom, tak musíme rozumieť, že Biblia nám hovorí, že človek je duch, duša, telo, čo sa týka funkcií jeho bytosti. A čo sa týka substancie alebo podstaty, tak je duch a telo, alebo duša a telo. Hej? To, čo je v ňom nehmotné, to, čo je večné, tak to by sme niekedy je nazvané duch a niekedy duša. Proste zrejme táto nehmotná, tá nadprirodzená alebo duchovná časť človeka má tieto dve časti alebo dve funkcie, to je ťažké slovo nájsť na to, duch a duša. A teraz, keby sme pristúpili na to, ako to svedkovia Jehovovi učia, že duša človeka je v jeho krvi, tak to, čo tu apoštol Pavel povedal, by bol nezmysel. Pretože keby bol povedal, no krv jeho je v ňom, nebojte sa, no tak čo povedal? No hlúposť, pretože je jasné, že keď sa človek zabije, že jeho krv je v ňom, nie? A nemôže uísť. Takže oni vychádzajú z toho, že Levitikus, teda 3. Mojžišova 17.11, je napísané, že duša je v krvi, ale to ide o zvieratá. Hej? Takže 3. Mojžišova 17. kapitola sa nedá vzťahnuť na človeka. Duša človeka nie je krv. Duša človeka je to, čo je večné, čo je nehmotné. A my nemôžeme teda takto hovoriť, že to je nejaká krv alebo čo. Ale teraz, keď prídeme k tej otázke, čo je to vlastne smrť, tak podľa písma smrť nie je len to, že telo, ne, že sa stane niečo s telom, ale smrť spočíva v tom, že duch alebo duša, hej, teda táto nadprirodzená súčasť človeka opustí telo. No? Tu vidíte pekne, že ten chlapec, Lukáš bol lekár. Hej, to viete však, tento, čo písal skutky. A keď Lukáš konštatoval, že ho zdvihli mŕtvého, tak on ako lekár vedel, čo hovorí. A napriek tomu, keď Pavel sa na neho modlil a vidíte s akou láskou, že na neho padol a objal ho, tak hovoril, duša je v ňom. Teda aj keď telo bolo ako mŕtve, hej, a konštatuje, že bolo mŕtve, tak duša neopustila telo a preto on hovoril, bude žiť. To je veľmi zaujímavá vec a k tomu by som práve chcel sa obrátiť. Kniha Kazateľ hovorí, že duch, ktorý ho Boh dal, sa navráti. Však Boh. Tak to je smrť. V Novom zákone máme viac miest, kde sa konštatuje, že človek, ktorý bol mŕtvý na pohľad, podľa ľudského schopnosti skúmania, tak bol označený za to, že spí. Pamätáte sa na Jairov dceru, hej? Jairova dcera, Lukáš 8. kapitola, 52. verš. Pán Ježiš prišiel tam a tam všetci plakali a on hovorí, neplačte, veď spí, nie? A oni sa mu začali smiať, pretože je tam napísané, lebo vedeli, že zomrela. To zase Lukáš píše, Lukáš v 8. kapitole, hovorí, vedeli, že zomrela. A keby nám toto nebolo dosť, tak sa pozrime na Jána 11. kapitolu, kde o Lazarovi pán Ježiš povedal, Lazar usnul. A oni hovoria, no tak keď spí, tak mu bude lepšie. A on hovorí, nie, on zomrel. Zaraz prečo povedal, že spí? A ja si myslím, zase to
nie je v Biblii takto napísané, ale pravdepodobne tu ide o to, čo dnes nazývajú klinická smrť. Že človek fyzicky je mŕtvý, telo je mŕtve, ale duša neodišla, proste Boh nerozhodol, že ten človek zomrie. Hej, takže duša je v ňom alebo pri ňom a nie je rozsudok nad ňou, že má odísť. Hej. Smrť nastáva až vtedy, keď ako Lukáš 16. kapitole hovorí, že zomrel Lazar a bol prenesený do lona Abrahamovo. Hej. Samozrejme nie jeho telo, ale jeho duch alebo duša. Hej. A potom zomrel aj boháč a bol a išiel do Hades. Tam je peklo, ale slovo má byť Hades, pretože peklo je až miesto odsúdenia, konečného odsúdenia. Takže rozdiel medzi tým, čo by sme dnes nazvali klinická smrť, a medzi skutočnou smrťou je v tom, že či duch, alebo teda duša, môžeme to nazvať jedným alebo druhým, zostane ešte v tele, alebo má sa vrátiť do tela, alebo či odchádza na miesto, kde duše a duchovia zosnuli čakajú na súd, alebo teda sú s pánom, pretože tí veriaci idú rovno k pánovi. Však apoštol Pavel hovorí, mne je lepšie, aby som bol s pánom. Takže toto je veľmi dôležité a mne sa už viackrát kresťania na to pýtali, ako to bude po smrti a kde sú, budeme sa tam poznať, vieme jedni od druhých a tak ďalej. Toto je nádej, ktorá je absolútne nutná pre kresťana, ak sa nemá bať smrti, a nemá sa zakoreniť v tomto živote tak, aby sa mu nechcelo odísť. Keď viete, čo s vami bude po smrti, tak smrť je síce horká pilulka, ale nie je to tragédia. Smrť je len oddelenie večného od dočasného. Rozumiete to? To oddelenie je smrť. Pokiaľ k tomu oddeleniu nedôjde, tak môže dôjsť aj ku klinickej smrti, to znamená, lekár konštatuje, telo je mŕtve, ale pretože Boh rozhoduje o smrti, tak vlastne takého človeka nemôžete zabiť v tom zmysle. No isté, že keby, tým nechcem povedať, že môžete ho tlzť a že ho nezomrie, ale že proste Boh to rozhoduje a nie človek, že, či ten človek zomrie alebo nie. Takže to je otázka tejto smrti. A teraz sa pozrieme na to svetenie soboty, pretože zhodou okolností je to taká aktuálna otázka tu medzi nami, že však máme tuto brata kazateľa, ktorý to vyučuje. Ja by som chcel, aby ste so mnou pozreli niekoľko miest písma a dúfam, že vám to pomôže, aby nám to bolo jasné, keď si nemyslím, že idete svetiť sobotu, ale aby sme tomu rozumeli. Prvá vec, ktorú musíme si uvedomiť, a prosím vás, toto je báza, alebo základ pre všetko. A k tomuto, čo teraz poviem, nebudeme rozumieť, ničomu nebudeme rozumieť. V liste Židom v 8. kapitole v 13. verši je napísané, že tým, že hovorí o novej zmluve, tam je to o novej zmluve od 7. verša, tým, že hovorí o novej, vyhlásil prvú za zastaralú zmluvu. Problém vzniká v tom, že kresťania veria, že celá Biblia je Božie slovo. Amen. Stará zmluva je od 1. Mojžišovej po Malachiáša, však? A nová zmluva od Matúša po Zjavenie. Všetko je Božie slovo. A teraz, keď ale my sa pozrieme na to, no dobre, všetko je Božie slovo, to znamená, že všetko platí. Je to pravda? No nemôže platiť, pretože sám Boh, ten istý Boh, vyhlásil to, čo povedal predtým, niečo z toho, nie všetko, ale niečo z toho vyhlásil za zastaralé. Predstavte si, že s vami uzavriem zmluvu na nejaké, na ajom, alebo na niečo, pracovnú zmluvu. A teraz si povieme, dobre, túto zmluvu teraz uzavrieme novú. Hej, túto dáme bokom a teraz nové podmienky si stanovíme. Teraz všetko spíšeme znovu a podpíšeme to. A ja by som za nejaký čas prišiel a povedal by som, no akože mi neplníš tie podmienky z tej zmluvy? Či to nebola zmluva medzi nami? No áno, bola, ale to je stará zmluva.
som počkaj, ale v novej zmluve sme nespomínali, že či sa to mení alebo nemení. No dobre, ak uzavrieme novú zmluvu, tak automaticky všetko z tej starej zmluvy sa ruší, či sa to v novej spomína alebo nespomína, je tak? Hej, to je jemné, pretože ak my v tej novej zmluve, ktorú uzavrieme, všetko stanovíme, tak sa automaticky rozumie, že je tam všetko stanovené. Že nemusíme sa odvolávať na starú zmluvu, pretože potom by došlo k zmetku. By došlo k zmetku, pretože by sme nevedeli, že čo sa má spomínať a čo sa nemá spomínať. Hej, rozumiete tomu? A v tomto je zmetok, že kresťania si myslia, že dobre, no tak my máme novú zmluvu, ale aj stará zmluva je Božie slovo, nám sa to páči, prečo by sme to neaplikovali. Ale sám Boh povedal, že stará zmluva neplatí. Dobre, sú tu niektoré texty, ktoré asi vás hneď napadnú, kde je napísané, že neprišiel som zrušiť zákon, ale naplniť. Ej? Alebo že ani čiarka, ani bodka nepominie zo zákona, kým sa všetko nestane. Že? Lenže to, čo tam pán Ježiš povedal, on povedal, že sa to má naplniť, ale nie, že sa to nemá zmeniť. Takže hneď za tým on hovorí, čo tým myslí. On hovorí, že zo zákona sa nič nezmení, ale potom hovorí, bolo povedané starým, ale ja vám hovorím. Znamená, on autoritou Božieho syna pozmeňuje Božiešov zákon. Títo naši bratia adventisti hovoria, že napríklad Mojžišov zákon, dekalóg, 10 Božích prikázaní, že bol prenesený, že nebol zmenený, že bol prenesený en bloc, to znamená celý, do novej zmluvy a že platí aj dnes. A to je chyba lávky, ako sa hovorí, pretože nová zmluva naplňuje starý zákon, starú zmluvu, tak, že jej dáva novú formu. Ona ju naplňuje, ona ju neruší, ale tým, že ju naplňuje, tak niečo pozmeňuje, niečo nespomína a tu sme práve pri otázke soboty. Rozumiete, prečo hovorím o starej a novej zmluve? Pretože všetky, treba z dekalógu, všetky prikázania sú spomenuté, 9, ale štvrté prikázanie o sobote nie je zopakované ani raz. A ak teraz my chceme povedať, že Mojžišov zákon, dekalóg, teda 10 Božích prikázaní, je en bloc prenesené celé, hej, no tak máme problém, pretože chceme to, čo bolo definované v starej zmluve, aplikovať do novej, bez toho, aby v novej zmluve to bolo znovu povedané. Ak to v novej zmluve nie je znovu povedané, tak to nemôže platiť. No áno, k tomu dôjdeme. Len ja chcem tento princíp, aby sme si uvedomili, že ak sme spísali novú zmluvu, tak v tej novej zmluve nemôže nič platiť, len to, čo je tam presne spomenané. Ak v tej novej zmluve je znovu spomínané to, čo aj v starej, tak to platí nie preto, že je to v starej, ale preto, že je to znovu zopakované. Ak tam niečo nie je zopakované, tak ja nemám právo to tam vnášať. Je to jasné? Ak je napísané, že slova prorokov sa majú splniť zo starej zmluvy, no tak slova prorokov sa majú splniť. A ja môžem sa na ne dívať ako súčasť novej zmluvy. Ale ak zákon je niecelý zopakovaný a je pozmenený v niektorých prípadoch, tak ja, pre mňa je poučný, ale nemôžem ho prenášať. Je to jasné? To je princíp. A teraz sa pozrime na niekoľko vecí priamo, čo sa týka soboty. Kresťania nedodržujú sobotu, preto ako tu bolo spomínané, že tam bolo niekoľko slov, ktoré to vyvracajú, a k tomu dojdem na koniec. Podľa 2. Mojžišovej 20. kapitola 11. verš, snáď si to zapíšte, pretože teraz to nebudeme môcť celé hľadať, ale ak budete chcieť doma si to pozrieť, tak môžete si to preštudovať. 2. Mojžišova 20.11 a 2. Mojžišova 31.17 hovorí o tom, že Boh stvoril za 6 dní nebo a zem a 7. deň odpočinul. A že teda to bude znamenie, a oni to nazývajú, že je to pamiatka stvorenia. Hej, že to staré stvorenie vzniklo za 6 dní a ten 7. deň bol odpočinul, akože dokončil Boh. My, ale ako kresťania, sme súčasťou nového stvorenia, viď 2. Korinským 5.17 a zjavenie 21.1 hovorí, videl som nové nebo a novú zem. Kedy prišlo na svet nové stvorenie? Pri vzkriesení. Prvý deň vzkriesenia je prvý deň týždňa. Každý to vie, však? Ak chcete dať dôraz na staré stvorenie, tak môžete svetiť sobotu. Tá nie je inak v novej zmluve zakázaná, preto kto svetí sobotu,
nehreší tým, že svätí sobotu. Rozumiete tomu? Ak chcete si zasvetiť sobotu, môžete, to nie je hriech. No, tam nie je nikde napísané, a musíte svetiť nedeľu. Tým pádom sa to nedá takto postaviť, že my musíme svetiť nedeľu. Ale pretože pre nás je nové stvorenie dôležitejšie ako staré, pretože vtedy zomrel, teda vstal z mŕtvych Pán Ježiš, tak si v nedeľu pripomíname vzkriesenie. Rusi nazývajú nedeľu ako? Vzkriesenie, tak? Vzkriesenie. Takže to je prvý dôležitý bod, pamiatka stvoriteľského diela Božieho sobota, pamiatka nového začiatku je nedeľa, aj keď tá nová zema, nové nebo ešte príde len. Druhý bod, o čo sa hovorí o sobote, je, že to bol deň Hospodinov, že tento deň bol svätý Hospodinovi. Stará zmluva o tom hovorí v 2. Mojžišovej tiež 20. kapitole 11. verši. Teda ten deň bol zasvetený Hospodinovi a každý Izraelita mal vtedy slúžiť Hospodinovi. Mal oddeliť deň, ktorý patril Bohu. Teda išlo o bohoslúžbu. Samozrejme, Bohu slúžili v starom zákone kňazi a ostatní ľudia sa pozerali. Hej, to neplatilo všeobecné kňazstvo ako dnes pre kresťanov. Ale tento bohoslúžobný deň zo starého zákona prešiel do nového zákona na ktorý deň? No, možno, že by sme povedali na nedeľu. To nie je pravda. V novom zákone platí, že celý môj čas patrí Pánovi. To znamená, kresťan slúži Bohu každý deň a vo všetkom. Napríklad 1. Korinským 10.31. Čokoľvek, či jete, či pijete, alebo čokoľvek robíte, robte to na slávu Pánovu. Rímanom 12.1.2. Vydávajte svoje tela, hej, ako živú obeť, hej, rozumú to vašu bohoslúžbu. Takže nový zákon nám ukazuje, že my sme kňazmi všetci, to znamená, že slúžime Bohu všetci, nie ako Áron alebo tam niekoľký kňazí. Teraz kedy mu všetci slúžime? Ja teraz slúžim Bohu, keď vidím zakazateľňu ako kňaz voľakedy? To vôbec nie je pravda. To, že ja tu vyučujem, je súčasť môjho celého života. Nie, že teraz robím bohoslúžbu a potom vyzlečiem šaty a už som normálny človek. To bol starý zákon. Nový zákon učí, že každý kresťan je kňaz Bohu a slúži mu vodne, v noci, vždy. Čokoľvek robí, či je, či pije, či čokoľvek robí, robí na slávu Pánovu. Ak to nerobí, no tak robí zle. Ale to je princíp. Teda sobota, jeden deň z týždňa prešiel na každý deň kresťanskej bohoslužby. Preto je nezmysel oddeliť jeden deň na bohoslužbu a ostatok si myslieť, že nepatrí Pánovi. Hej? To je druhý bod. Tretí bod, čo sa týka odpočinku, tak 3. Mojžišova 16.31, to bol veľký deň zmierenia, tam sa hovorilo o odpočinku. 2. Mojžišova 31.15, tam je napísané, že Boh odpočinul. Teda jeden deň zo siedmých má byť aj fyzický odpočinok. To je tretia súčasť, alebo tretí zmysel soboty. Čo sa týka tohto odpočinku, Židom 4, 8 až 11 je napísané, že pre ľud Boží zostáva ešte sobotenie, alebo sobotný odpočinok kde? Kde? V nebi. V nebi. To znamená, že tento deň sobotný bol tieňom budúcich vecí, o tom hovorí list Kološanom, 2. kapitole 16-17, v 17. verši, že sobota je tieňom budúcich vecí. To znamená to, čo Izraelci robili v sobotu, akože mali odpočinok, tak bolo tieňom toho, alebo predobrazom, hej, nejakým prototypom toho, že kresťan sa teší na večný odpočinok. Hej, takže to je tretí dôvod. A teraz sa pozrime na to, čo už tu bolo spomínané. Ty si hovorila, že čo hovorí o tom písmo, teda nový zákon. Týchto niekoľko poznámok by malo byť presvedčivé pre každého kresťana. Už, ak toto ho nepresvedčí, tak ho už nič nepresvedčí. To už znamená, že sa nechce dať presvedčiť. Pán Ježiš hovorí, že syn človeka je aj pánom soboty. Keď je niekto niečoho pánom, tak to môže zmeniť, nie? Ak, inak to nemá zmysel. Hej. Tak on hovoril, že je pánom soboty, tým nám vlastne naznačoval, že on s tou sobotou môže niečo robiť.
A tým ako keby nepriamo bol povedal, s tou slobodou sa niečo stane. To je Matúš 12:8. Rímanom 14:6 je napísané, kto dá pánovi na deň, kto dáva na deň, pánovi nadáva na deň. Kto nedá, dá na deň, to znamená, nerozlišuje dni, tak nerozlišuje pred pánom, to nevadí. Hej, to je Rímanom 14:6. A teraz prídeme k tomu hlavnému textu, Kološanom 2:16-17 je napísané, nech vás nikto nesúdi pre nov mesiace, to boli veľmi dôležité židovské sviatky, hej, nov mesiac. A tak ďalej, a nakoniec hovorí, ani pre soboty. Hej. Takže tí kresťania nedodržovali sobotu a teraz im on hovorí, nech vás nikto nesúdi pre to. No samozrejme, adventisti vám povedia, že to neboli soboty každý týždeň, to bola sobota raz do roka, alebo niečo také, rozumiete, že oni na to majú svoje teórie. Ale z biblického textu nemáte na to žiadny dôvod povedať, že to nebola každá sobota, pretože tam je sabat a hotovo. Takže ja, či do toho, keď ja do toho slova už nevložím, že to je sobota, ale že to je len sviatok, tak už ja niečo si domýšľam, pretože už mám svoju teóriu a prichádzam s predsudkom k tomu textu. Rozumiete tomu? Ak ja dopredu mám niečo už rozhodnuté a čítam to, no tak potom to nemôže znamenať to, čo to tam je napísané. Takže tam je to jasne, takto vyjadrené. A preto o tom vôbec dneska toľko hovoríme, lebo v tomto texte, kde sme čítali Skutky 27. verš, tak máme napísané, že pobudli v tom v 6. verši my sme sa odplavili po dňoch nekvaseného z Filip a prišli sme za 5 dní za nimi do Troady, kde sme strávili koľko? 7 dní. To znamená, boli tam celý týždeň, boli tam pondelok až nedeľa, hej? Podľa nášho, hej? Alebo nedeľa až sobota. Ktorý deň si z tých 7 vybrali, aby sa schádzali k lámaniu chleba? Prvý deň. Ktorý je prvý deň? Nedeľa. Takže tu máte jasné svedectvo, že prví kresťania, keď mali 7 dní, ktorý deň si vybrali, aby sa zhromaždili? Nedeľa. To isté je napísané v 1. Korinským 16, v 2. verši. Každý prvý deň týždňa, nech jeden každý z vás uloží u seba, odkladajúc podľa toho, ako sa komu darí. Tam ide o zbierky. Hej? Ľudia v nedeľu, prvý deň týždňa, sa zrejme schádzali, tam to nie je napísané, ale odkladali a robili zbierky. Takže zase pravidelne prvý deň týždňa, hej? Pravidelne niečo prvý deň týždňa. Takže to je náznak. A ešte poslednú vec, ktorá je mimoriadne zaujímavá, 3. Mojžišovej 23. kapitole, to si aj nájdeme, 3. Mojžišovej 23. kapitole, v 38. verši, v 39. 15. dňa 7. mesiaca, keď zhromažíte úrodu zeme, sláviť budete slávnosť Hospodinovu 7 dní. 1. dňa bude sobota a 8. dňa bude sobota. Tam máte v preklade čo? Odpočinok, však? Prosím? No, sviatočný odpočinok, ale to je nový preklad. V tomto je odpočinok, brata Roháčka, ale v pôvodine je sobota, šabat. Takže teraz zase uvažujme, bol to 15. deň 7. mesiaca. 10.7. podľa židovského kalendára bol veľký deň zmierenia. A ten deň zmierenia máme opísaný v 16. kapitole 31. verši. Tak všimnite si, čo hovorím. 10.7. je povedané, sobotou vám bude tento deň a budete sa ponižovať, bude vám to večným ustanovením. Teda 10. je sobota. 15. je zase sobota. Koľko je medzi 10. a 15. 5 dní. Môže byť sobota za 5 dní? Môže? No nemôže. Nemôže byť to 7. deň, keď je to nazývané šabat. Tak tým sa myslí, že to bude, preto to aj tam nazývajú, že to bude odpočinok, pretože zmysel toho bolo, že bude slávnosť. To znamená, ak by tá 10. vyšla na sobotu, tak už 15. určite nebude sobota. A teraz sa pozrite na to, že 7 dní, 1. dňa bude sobota, odpočinok, a 8. dňa bude sobota. Tak zase od 1. do 8. dňa je zase nejakým spôsobom to nedáte dohromady, aby obidve boli 7. deň. A na tom títo adventisti 7. dňa úžasne nástoja, že to musí byť 7. deň, a ak to nie je 7. deň, tak to nie je sobota.
Zmysel soboty je nie to, aby to bol, ja neviem, každý 7. deň, nejak presne a to, ale zmysel soboty je odpočinok, sláva Bohu, že ten deň patrí Bohu a tak ďalej. A ak ten 8. deň, ak ten prvý deň bol, bola sobota naozaj, akože 7. deň, tak ten 8. deň bola potom nedeľa. A preto v tom prípade nedeľu nazýva sobotou. Nazýva sobotou a to bol jeden z najväčších židovských sviatkov, to bol sviatok stanov, keď si Židia prispomínali, že chodili po púšti, 7 dní bývali v stanoch a 8. deň bol veľký deň sviatku, pretože 8. deň čo symbolizoval? Koniec chodenia po púšti. Kedy máme koniec chodenia po púšti? V duchovnom zmysle? No keď príjeme k Pánovi. No, nové stvorenie. A nové stvorenie je čo? Sobota. Takže tá sobota, ktorú takto by sme si tu nejak za v každom týždni chceli dodržiavať, je čosi, čo je len tieň toho, čo kresťan má rozumieť, že ide o duchovné veci a že nejde to nejaké krčovité dodržiavanie, že sobota musí byť každý sobotný deň a teraz, ak to náhodou nie je sobota, tak už to je hriech, alebo čo? Pretože aj v starom zákone vidíte, že Mojžiš, ten istý, ktorý pod trestom smrti zakázal porušiť sobotu, tak ľahko Boh cez neho nazve jeden deň sobota, za 5 dní zase sobota, za ďalších 8 dní sobota. 10. sobota však, 15. sobota, 23. sobota. No to nijak nedáte do kalendára však. Ale tu je to nazvané sobota. A isté, že tam nechcem povedať, že to nebola pravda. Len tým chcem povedať toľko, že sobota, to slovo, je viac ako len 7. deň, budeš sedieť a nič nerobiť. Hej? Takže myslím si, že v tomto kresťan je slobodný, ale má to náročnejšie, nie ľahšie, ale náročnejšie, pretože to, čo Izraelita raz do týždňa, ako si nič nerobil a žil pre Boha, tak kresťan robí. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber tohoto YouTube kanála.